a za našu chýžu kopašená. A za našu chýžu kopašená. Včera bola dzivka, dneška žena. Včera bola dzivka v arkočíku, včera bola dzivka v arkočíku, a dneška nevesta, ve včepčíku. Včera bola dzivka zaplecená, včera bola dzivka zaplecená, a dneška žena, začepená. A dneška žena, začepená. Hej, popater, Martuško, Za keho ísť musíš, hej, to nie jablúčko, co z neho odkúšiš. Bo to nie jablúčko, hej, to nie jablúčko, co z neho odkúšiš. Hej, jablúčko odkúšiš, keď z nej dobre rúciš. Hej, ale s planým mužom do Švéci žiť musíš. Ale s planým mužom, hej, ale s planým mužom do Švéci žiť musíš. A my dvojo nič nemáme, len na sebe popatráme, krajšie našo popatranie, jak dačio ľubovanie. Krajšie našo dva pozory, jak dačio kone volí. Do kostela jedno, a z kostela dvojo, a na teraz roček, môže budze trojo, a na teraz roček, môže budze trojo. Do kostela rúža, a z kostela muža, netrebalo tebe muža, mohla škodziť jako rúža. Netrebalo tebe muža, mohla škodziť jako rúža. hej, kamarátky mojo, Šumne vám dzekujem, hej, z kamarátskej lásky že vám vystupujem. Z kamarátskej lásky, hej, z kamarátskej lásky že vám vystupujem. Hej, z kamarátskej lásky, z kamarátskej ceky, hej, už vám vystúpim dzívečky na veky. Z kamarátskej ceky, hej, už vám vystúpim dzívečky na veky. Milá Martuška, pýtam sa ťa po prvýkrát, či ti môžem vienok z hlavy sňať, či hlavku sňať? Hlavku sňať. Keď sme, mamko, za neho nedáce, svoju partu porúbem na kláce, párcičku na kláce, vienek na Tóňu, a za svojím milým uceknem z domu. Párcičku na kláce, vienek na Tóňu, a za svojím milým uceknem z domu. Milá Martuška, pýtam sa ťa po druhýkrát, či ti môžem dovoliť vienok z hlavy sňať, či hlavku sňať? Hlavku sťať. Nerúbala, len tak povedala, už ju mamka pre Boha pýtala. Nebraním si dzivko, ošeca tvojeho, bo je zaľúbený do šeca tvojeho. Nebraním si dzivko, ošeca tvojeho, bo je zaľúbený do šeca tvojeho. Tak mužnejší się opýta teraz.
To by się vyľakala košička. No, milá Martuška, pýtam sa ťa po tretíkrát a posledný krát, či mi dovolíš vienok z hlavy sňať, či hlavku sťať. Vienok sňať, ale pod jednou podmienkou musíš vytancovať obidve svadobné manky. Vidíš, jak się vyľakala, ale výdomnica je. Máš to poznačené toto všetko? To všetko také. Ideme plniť podmienky, ideme tancovať teraz. Tak mrtný očkom, že by si sa nebol istý, že ktorá to nevestý poradce mu, ktorá, že by si sebe istý. Ide na isto. Jasné. Takže plne prvších 50%. Ideme ďalšie 50%. Tak neboli aj zakrátko sa zmeniť, mohli? Co by? Že by som nekus... No, vidíte. Však sa snaží, co? Snaža. To banky od báti vyboxované, tak si šliskajú do DPR. Daj chlad. Pozdravujem. Už to pani mikrofon jedno, len táhne, je. Będzie strasznie, żeby było... To tak się pan pyta, że 2 razy chuda to chce. Ja ci môžem poradzić, ci udorím. No, Martuška, splnil som tvoju úlohu, Splňala. takže dávame vienok dole. Áno. Už se, mamko, už sebe vydali, tak daleko, až zatrívali. Neboj se, mamko, však mi dobre budze, pri novej maceri hladovať nebudem. Neboj se, mamko, však mi dobre budze, pri novej maceri hladovať nebudem. Ani nezjajčela, to jak sa skubali. Nezná, že się vydávali, co? Ociganili nás utvrdili, že máte 40 pripínačky na hlave a ja nám ti mal dať 3-4 tam. Jebaš, tak netrímaj toto tam, ja by som jej nedal. Celé do obedu z popadne. Co ty jej tam, mu tam toho okolo toho pírka teda odrúbaš? Mladý, nedaj sa. Se braň toto píš. Však si ho peče pripla a teraz si ho chceš majznúť. Však je umkni, kuštičko. No kľúkaj. Ale poradne ho tam pricislo. Nerozpúšal. Keď ja nie zimečka, to ty neparobek. Že keď môžem je zimka, to ty neparovek. Ja sa vám môžem vždy teraz.
Toto pírečko sebe vie, že by si pamätal. Daj sebou do kešení a budeš jej pripomínať, vidíš? Do vrecka sa hodí. Vidíš, jak si po ním skakala. Kto má ženu, na ju predá. Keď nepredá, najdarmo dá. Bo to žena, veľký kríž, lepšie oženia